Môj dnešný deň sa začína u Andyho. Andy je môj holič. Dá ma dokopy, lebo zajtra bude festival Horizonty, tam vás zoberiem. To bude zaujímavý vlog. No a keďže Andy je vyťažený, tak musím ísť hneď ráno v tejto zápche, aby som sa dal k nemu ostrihať. Vleče na ceste, ide to úplne pomaly. Dúfam, že stihnem strižkanie. Ale vymyslel som, že si pustím pesničku, ktorá ma vždy rozpompuje. Je to houseová vec, takže rockery sorry. Ale táto skladba ma vždy vyletí do vesmíru. Počúvaj to! No a jak som si pustil túto mastenicu, tak sa nám aj doprava uvoľnila. Andy, už sa rítim. Takže zajtra idem na festival Horizonty do Trenčína. Andy slúbil, že zo mňa spraví fešáka. Tak som zvedavý, čo vymyslí. Ale on má šikovné ruky. Takže nepochybujem o jeho schopnostiach. Takže Andy, ja vždy to nechám na teba. Ďakujem, ďakujem. Vítajte vás v kaderníckom okienku. Idem zase z Bordíka urobiť pešáka, majstra sveta. Ty ma strihaš na Kim Jong Una. Tak toto, Severná Korea musí byť. Andy je majster svojho remesla, jemu to ide s nožničkami, jak mne s činkami. Možno aj lepšie. Treba makať. Náš vzťah s Andym je jednoduchý. Ja mu poviem, prosím ťa, sprav zo mňa človeka a ostatné nechávam na neho. Nesledujem vôbec moderné trendy ani nič, ale viem, že som v dobrých rukách. Tak, tak. Jak sa ti so mnou robí inač? Nie som ťažký zákazník. Tak si ťažký oriešok. Ale už som zvyknutý ťa strihávať, takže není problém. A musím sa vám priznať, že Andy zmenil môj postoj k vlasom, však ja som rok dozadu mával holú hlavu, ak si pamätáte. Tak... Takže to je aj... Skinhead. To je aj Andyho zasluha. Takže Andy, som fešák, ďakujem ti. Borček si pripravený náboj zblízka. Opäť skvelá práca. Takže vlasy urobené, vyzerám perfektne. A pokračujeme v houseovom duchu. Počúvaj toto. Ďalšia strašná masenica, ktorá ma vždy vystrelí do vesmíru. Zápcha je trochu menšia, ale stále kopec aut. Cítim, že som trochu unavený. Tréning bol taký slabší, moc sa mi nechcelo, ale aj môj slabší tréning je lepší než väčšiny ľudí, normálny. Zatiaľ, čo ja som spravil 3 série a vôbec sa mi nechcelo a prekonával som sa, tak babenka vedľa mňa písala celý čas na mobile. Dal som 7 cvikov po 4 série, takže
Nevládal som slabší tréning, nebol to môj maximálny výkon, ale hovorím, stále lepšie ako niektorí ľudia. Jednoducho tréning musíš odmakať a nie vždy sa dá, ale tak aspoň sa prekonať. Idem si dať nejaké jablčko, cítim, že som taký unavený, možno to je aj z počasia, ktoré je dnes také novembrové, nemastné, neslané. Má aj pršať. Možno ma to spruží, dám si nejaké kafe a bojujeme ďalej. Vidíte, ma až teraz napadlo, môžem si dať stretching. O to lepší stretching si dám, o čo horší bol tréning. Veľakrát na stretching nemám čas, alebo to jednoducho odsúvam. A teraz je dobrý čas, mám čas a môžem sa trošku vystrečovať to, čo väčšinou nestíham. Niekedy nie je najlepší tréning, ale o to lepší stretching. Musím sa priznať, že nemám veľmi rád toto ročné obdobie. Aj keď jeseň síce vie byť pekná, ale takéto dni sú presne to, čo mi vadí. Ani neprší, ale je hmla, je zamračené. Nie je zima, ale vôbec nie je teplo. Skoro sa stmieva, dni sú také nemastné, neslané. Normálne som si aj hodil šlofíka. Idem si upratať a hádam sa mi zlepší nálada. Ale aby som teda neznel iba negatívne, tak som si upratal. Nie je to moja najblbenejšia činnosť, ale vždy mi to trochu zlepší náladu. Je to aj také symbolické, človek ako keby niečo urobí a zrazu vidno efekt, všetko je také čistejšie a krajšie. No a ešte jedna vec mi tak niekedy zlepší náladu, keď som taký unavený ako celý dnešný deň. Idem sa prejsť kúsok do obchodu a kúpim si tam jednu vec. Za chvíľu vám ukážem, čo to je. Môžete si tipnúť zatiaľ. Tak už idem naspäť. Čo ste si tipli, čo som si kúpil? Tramtarada. Cola Zero. Občas si kúpim, občas ma to tak nakopne. No a išlo mi skôr aj o tú prechádzku. Aj o tú kolu. Niektorí z vás sú proti kole, ale myslím si, že v živote sú aj horšie veci ako Cola Zero. No, a už mám hneď lepšiu náladu, ani nie preto, že som si kúpil kolu, ale tak som sa išiel prejsť a idem ďalej strihať video. Pol dňa som si dnes hovoril, aký je tento deň o ničom. Je zaujímavé, jak tá negativita niekedy dokáže človeka ovplyvniť, ale keď som sa nad tým zamyslel, vôbec nebol o ničom. Ráno som si išiel dať ostrihať vlasy cez celú Bratislavu, potom som si zacvičil, aj keď to nebol môj najlepší tréning, ale stále som si mohol ísť zacvičiť do obedu, keď väčšina ľudí trávi v práci svoj čas. Otrénoval som dvoch ľudí, obidvaja z nich sú radi a ja to robím tiež rád. No a upratal som si doma, vybavil som maily a postrihal som tento blog. Takže niekedy sa zdá, že naše dni sú o ničom, ale myslím si, že to bol celkom v pohode deň.